Ahoj YouTube, ako sa máte? Toto je nijousTV a máme tu nové video z Farmy 13. Dúfam, že sa vám darí. Pokiaľ ste tu noví, prihláste sa k odberu, pretože podobné videá budem pridávať každý deň. Poďme sa teda na to pozrieť. Vážení, je to tu! Začína Farma. Poď Markýza. Tak na tomto mieste by sa mala odohrať nová Farma 13. Očividne to nebude také lážo plážo ako po minulé ročníky, ale vrátime sa konečne späť k časom minulým. Farmári sú teda rozdelení na tri skupiny a k farmárskému údoliu sa blížia z troch strán. A máme tu hneď na začiatok prvú skupinu, ktorá našla aj prvú indíciu, ako pokračovať ďalej. Poďme si ju teda vypočuť. Práve ste nastúpili cestu na farmu. Nie je isté, či ju všetci uvidíte. Buďte spolu a nič vás nezarazí. Keď nájdete bielu vlajku, nájdete list. Poznám niekoľko spôsobov, ako veľmi rýchlo za pár minút zdvihnúť emóciu. Že som si zebrala dva kufre. Keby som vedela, že to všetko si takto poniesím cez les, tak... Lesna predpokladala, že sa dovezie v autobuse alebo na traktori ako v minulej farme. Takže máme tu prvú súťažiacu, ktorá sa nám ide predstaviť. Nejaká tanečnica. Volám sa Patricia Šimanová, som z Trnavy, mám 19 rokov a študovala som na tanečnom konzervatóriu v Trnave. A hneď za ňou ide druhá. Pozerajme. Moje meno je Nikola Baleková, volajú ma Niky, mám 30 rokov. Počkať, nie je tam Nikola, čo je na TikToku? Jasné. Je to ona. Pochádzam z Martina a momentálne sa venujem osobnostnému rozvoju. Druhá skupinka na obzore. Začínajú v Tatrách, terén majú síce horší, než ty pred nimi, no snáď sa s nimi popasujú, dobre. Indiciu, čo ďalej, našiel aj druhý tím. Cesta na farmu započala, no nie všetci sa na nej zvítate. Spolupracujte a nech vás nič nezaskočí. Červený chodník vás bezpečne povede pod lajkou, hľadajte ďalší list. Veľa zdaru. Oha, slečna má si záľusk na kus poriadného chlapa. Tretí súťažiaci, čo sa nám predstaví, bude Viking, pri ktorom ťa napadne len jedno. Jmenuji se Zdeněk Valen, je mi 32 let, pocházím z Moravy, bydlím v Dunajské Lužné a pracuji na stavbách. Ďalšia v poradí štvrtá je slečna, ako po mnohé roky nemôže chýbať. No veď, posúďte sami, s kým tu máme čest. Moje meno je Nikoleta Mališková, všetci ma volajú Niky, mám 29, pochádzam z Bratislavy. Väčšina ľudí ma vníma ako takú pipku, vizuálne posudzujú. Som ochotná využiť všetky zbrane, ale nevedia, aká som vo vnútri, tak dúfam, že to ukážem, aká naozaj som. Si to počianská zlatokopka. Čo mi to puklo trošku? V jednom momente som dokonca zdvihla ten kufor a tu mi niečo proste prasklo. Jak poznat, že máme prasklý tisnění pod hlavou? To je ako úplne toto mimo, hej. Ja som myslela, že... že sa tam ukážem ako som, a nie tak, a to sú tí kokosové tu nervy. Máme tu tým červených, čo nachádza druhú vlajku a s ňou aj prvú úlohu. Prvá úloha bude vašou spásou. Dvojokrošní odľahčí ruky, ale treba ich dokončiť. Tak, tak. Jaj, no, tomu ver. Jaj! Tak. Áno. Nehaj ho tu, nechcem ho. Tam ho hoď dole. Nehávam ho tu proste. Ja som ti to chcel vyniesť. Necháva ho tam, ale zlatuší Ragnarok jej ho zobere. Tento typek bude podľa môjho gusta asi najnormálnejší zo všetkých. Ježiš, to je zažené. Dúfam, že to ukážem, aká naozaj som. V gumakoch idem niekam do kopca a mám na sebe ďalších 10 kg. Ej, však 10 kg máš ty.
Ale to, že ti nesie 25 kg a Ragnarok, tak to už neriešiš. V Karpatoch máme tretiu a to poslednú skupinku piati, ktorí nás tak tiež indiciu, ako pokračovať. Nech je šťastená pri vás. Tak, no ale, nie všetci sa... Ale stretneme všetci. Prečo ne? Však ja milujem prekvapka osobne. Aj ja, ale... Prekvapko, ale čo to znamená? No, tak to my, čo ideme my piati, alebo sa neuvidíme všetci s ostatnými. Prepáč, ako sa voláš? Ako sa voláš? Eva. Evi, to je dobrodružstvo, o tom to je? Dobrodružstvo zažívaš. Tak počkať, tento rok tu máme Evu Mazikovú. Eva Maziková. Mám sa Baby Landel, žijem 31 rokov vo Viedni, mám 56 rokov, ale som sa narodila v Bratislave. Ten sen sa splnil. Môj sen sa splnil. Teraz, keď idem do tej farmy. Ďalší pán na holenie, teda piaty v poradí, tentokrát Svalovec. Nech sa predstaví. Volám sa Miroslav Pajtáš, pochádzam z Michalovec. Ženy, drogy, alkohol. Herne. Mám 35 rokov, žijem v Anglicku 15 rokov a pracujem ako security a osobný tréner. Idem. Každý vymáčka agentúra security sa zakládá na spolupráci s vami. Takže jelikož bude ten problém, nebo jakýkoliv extrémní zážitek, který budete si použít se mnou, tak mi zavolejte na toto číslo profi security. Ano, je to... Po dlhej a únavnej ceste lesom, blatom, s plnými kuframi, jak na balaton, tým červených našiel druhú indiciu. Prvá úloha bude o priorite. Kamaráti, cervy zanechali tašku pre vás, preložte si tam osobné veci. Vyberajte múdro, čo sa nezmestí, s tým už nepočítajte. Pokračujte po trase a hľadajte ďalší list. Šiestu v poradí, tu máme páni brzdu s dvomi plnými kuframi. Volám sa Mirka Kuriško-Prvá, mám 35 rokov, pochádzam z Považskej Bystrice a 16 rokov žijem vo Veľkej Británii, živím sa ako účtovníčka. Tým bielých na scéne, po pár kilometroch chôdze aj bielý tým nachádza svoju prvú úlohu, ktorá ukáže, či dokážu pracovať ako tým. Dajte hlavy dokopy, z veci tu zostrojte pevný rebrík. Spolupráca dôležitá, dôslednosť nevyhnutná. Rebrík zoberte so sebou. Zuba, vedeme si a dnesko si zabúchať tie hlady. Zabúcham, čo? Netreba, to podrží, aj 90 kg. Myslím si, že túto informáciu by sme si mali zapamätať. Podrží to aj 90 kg. Zdravím. Dobrý deň. Dobrý. Tento muž je jaskyniar, bude vás viesť, počúvajte ho. Vystrojte sa, všetko ostatné zanechajte tu. Okrem rebríka, teraz sa zíde. Hlavne kľud. Teraz. Haló, páne veliteľi. Trpaslíci jdou. Ladilí, ladilou, trpaslíce trávou jdou. Ale drží. Drží. To keď mňa udrží. Fúha, to sa ohýňa asi dosť. Ale nevadí. Žijem. Ešte raz. Ako to bolo? To podrží, aj 90 kg. Žijem. Jaskyňa ukrýva predmety, ktoré chcete získať. Každý z vás môže vziať len jeden predmet. Posledným je list. Ak niekoho ovládne strach, nechajte ho v tme. Ak niekoho ovládne strach, nechajte ho v tme. Scenarista si dobre fičal na tom. Dano, veď v pohode, ak sa bojíš, ostaň v tme. My ideme ďalej a bez teba. Biela niť vás neskôr k nemu dovedie. Bojíte sa? Siedmy v poradí je ďalší Nitrančan. Samý západ, to tu je. Volám sa Dan Guk, mám 22 rokov, som z Nitry, som invalidný dôchodca a momentálne robím taxikára. Modrý tím podstupom času sa dostal do Tiesňavy, v ktorej našli ďalšiu indiciu. Prečítali si, že musia nájsť rieku. Tak, zbúra za nimi. Tade to na farmu. Prvá myšlienka určite bola tá, že som si myslela, že ten pán nám dá nejakú indíciu, že choďte tade to rovno, potom zabočte doprava, doľava a tam je farma. Jeďte rovne na kruhovém objezdu. Dobre, farmári, je čas osedlať rieku. Podľa Ježiš. Návodu spoločne zostrojte plť. Buďte dôslední a budete suchí. Čo neznesie vodu, preložte do vaku. Prúd rieky vám ukáže ďalšiu vlajku. Všetci na palubu. No, prosím, hasič. Hasiči, hasiči, dneska sa necvičí, dneska je sobota, máme tu...
8. súťažiaceho v poradí. Som Jozef Lazianský, som z Harmanca, mám 40 rokov, pracujem ako hasič. A hneď na to ďalší 9. Moje meno je Matúš Mrážik, mám 26 rokov, pochádzam z Rána na Topľou. Mesto, kde nevládne rozum, ale peniaze, kto to pochopiť nevládne, poď k nám, vítam ťa vo Vranove. Ale už 7 rok pôsobím v Prahe. Bielý tým má náskok, no už sa smieva a čaká ich ešte jedna, a to posledná veľká úloha. Chlad zalieza pod nechty, pripravte pre neho oheň. Tu budete spať. Nájdite košík s jedlom a urobte večeru. Podelte sa a nikto vás nepodelí. Oddychujte tak, ako by ste niekoho očakávali. No koho už by len mohli čakať? Evelyn. Ale iba. Ale naozaj. Ahojte, moji zlatí. Ahoj. Chcem od každého z vás vedieť, kto bol podľa vás najslabší článok. Takže čo si myslíte, kto bol podľa vás najslabší článok? Napíšte dole do komentu. Prvá voľba je za vami a uvidíme sa v duelovej aréne. Čože? Čože? Čože, Roman? Bielý tým sa už dozvedel, čo znamená posledná veta. Nie každý sa dostane na farmu. Najslabší člen týmu je v ohrození. Tento tým najväčšia skúška ešte len čaká. Titanic zrobíme! Štyri kominy malá, nebúla to loďka malá a na kuštičku ľadzíko šesegň polamala. Je koniec a to bolí. No máme tu koniec prvej časti, tak snáď sa vám to páčilo. Ak nie je tak čudo, že ste to vydržali. Ale nie srandy pandy. Pre ďalšie video určite zanechaj odber a hoď tam like. Nech vidím, či sa to vôbec oplatí.